V dnešnej epizóde ťa čaká aj toto. Dokonca ja som urobila to, že som sa napila. To som zadržala v ústach a potom som odbehla si na vecko to vypľuť. Som púšťala vodu alebo sprchu, aby ma nebolo počuť v kúpeľni. Keď som vracala, bolo úplne v pohode zjesť napríklad tú celú 800 gramovú veľkú krabicu marlenky za celý deň. Dokonca som rozmýšľala, či z puru nie sú kalórie. Ja som čakala s príborom a začala som to jesť, až keď odbila 12. hodina. Mi volala, pýtal sa ma, čo chcem, tak ja som presne pýtala, aby mi odfotil regál. Potom som mala jedlo poskrývané napríklad v skrínkach medzi oblečením. V tej dobe cvičila ešte aj cviky na tvar. Keď som cvičila napríklad nohy, tak aspoň som zapájala zároveň aj ruky. Jedla som aj napríklad nedorobené jedlo. Ja som nevedela počkať, kým sa mi to zohreje v mikrovlnke. Vítam ťa u mňa pri mojom druhom podcaste na tému poruchy príjmu potravy. V tomto podcaste by som chcela nadviazať na predošlý, kde som opísala môj príbeh s poruchou príjmu potravy. Epizóda je venovaná všetkým zdravým pre pochopenie, tým, ktorí poruchy príjmu potravy prekonali a taktiež tým, ktorí s ňou momentálne bojujú. V tejto dobe je okolo tejto témy v dnešnej spoločnosti stále stigma. Ľudia často nedisponujú informáciami a zdravý človek nemá kapacitu pochopiť niektoré veci. Zároveň chorý človek si často neuvedomuje závažnosť jeho stavu a dlhodobé dopady na zdravie, mysle a tela. Teraz by som nadviazala na môj predošlý podcast, kde som ti opísala, ako to vyzeralo u mňa. Vzťah k jedlu som si pokazila a zároveň aj takisto vzťah k samej sebe. Bola som na hrane vlastného prežívania a začnem odzadu. Začnem bulimiou a záchvatovým prejedaním. V prejedacej fáze bolo úplne v pohode zjesť napríklad tú celú 800 gramovú veľkú krabicu marlenky za celý deň. To nebolo len, že mi bolo psychicky zle, ale potom mi bolo už zle aj fyzicky. Ja som slanému vedela odolať, ale sladké bol kameň úrazu. No zvykla som napríklad zajedať sladké slaným a slané sladkým a tak to išlo dookola. Mne to potom už ani nechutilo, ale zjedla som to napríklad len kvôli tomu, aby som to nemala doma. Nech mám prázdnu misku. Aj keď som bola plná, tak som si povedala, že už to dojem, nech už to napríklad nemám v sáčku. A ja som bola v kľude, až keď som to mala v bruchu. Jedla som aj napríklad nedorobené jedlo v záchvatovom prejedaní. Napríklad ja som nevedela počkať, kým sa mi to zohreje v mikrovlnke. A nezvykla som jesť napríklad v anorexii teplé, upravené jedla, všetko som jedla studené. Čo sa týka správania v spoločnosti, tak pri prejedacej fáze, napríklad pri tom all you can eat, som mala samé myšlenky, že ma niekto sleduje, napríklad pri pulte, koľko čoho si naberám. Kto mi kúpil v prejedacej fáze jedlo, tak mal u mňa také pomyselné plus. Ja v tej dobe, keď som mala túto fázu, tak som mala preušenú školu. Takže keď som bola doma, nudila som sa a zaháňala som to napríklad jedením, alebo som varila, piekla. Takže musela som si nájsť nejakú prácu a kompenzovať to niečím iným, aby som znovu sa v tomto necyklila. Veľmi mi chýbala v tej dobe taká rutina, nejaký režim. Pri bulimii tak to nebolo len vracanie, ale napríklad aj vytipovanie jedál, ktoré idú ľahko von. Taktiež som púšťala vodu alebo sprchu, aby ma nebolo počuť v kúpeľni. Keď som vracala, ja som dokonca mala pocit, ja som si myslela, že ja cítim, ako priberám, ako mi napríklad rastie tuk na bruchu alebo napríklad na tvári. Ja som dokonca v tej dobe cvičila ešte aj cviky na tvar, pretože som si myslela, že keď budem cvičiť, tak nepriberem do tváre. Po epizóde prejedania som na druhý deň mala pocit, že som o niekoľko x čísel väčšia. Ja som hneď chcela ďalší nasledujúci deň, aby som videla, či som z tej fázy prejedania nepribrala a mala som úzkosť, keď mi neboli veci zo šatníka dobré, ale zároveň mi boli dobré napríklad veci zo šatníka mojej mamky, ktoré boli o napríklad číslo väčšie. Snažila som sa nebyť hladná v tej dobe, pretože ja som sa bala pocitu hladu, v ktorý som si pamätala z anorexie. Ja som napríklad na oslave nevedela si dať len pár kúskov, napríklad koláču. Musela som ochutnať každú jednu príchuť kvôli tomu, že rok predtým v anorexii som sa obmedzovala a nedala som si žiadnu.
Tie zachvaty mi ustúpili, až keď som prestala si odopierať konkrétne potraviny a dávať si ich napríklad len pri zachvate. A mala som taký mindset, že len tento jediný dnešok si to môžem dovoliť a od zajtra už budem jesť iba nejaké zdravšie potraviny. Mala som problém sa osprchovať napríklad, keď bolo oproti mne zrkadlo. Čo sa týka sociálneho života, tak keď mne niekto niečo vážne hovoril, ja som nevnímala. Myslela som len na jedlo, stále som len v hlave plánovala. Ja si napríklad nepamätám stretnutia, ale to, čo som tam jedla, to, čo som riešila, že z toho priberiem. Neužívala som si spoločnosť napríklad na večeri alebo na oslave. Celú dobu som mala v hlave len kalórie, napríklad z jedného glgu prípitku, ktorý som aj tak, dokonca ja som urobila to, že som sa napila. To som zadržala v ústach a potom som odbehla si na vecko to vypľuť. Jeden glk. Mala som taký mindset, že nie, že prestanem s tým, ale že to začnem skrývať. Zatvárala som sa do izby, aby ma nikto nevidel, čo jem. Potom som mala jedlo poskrývané napríklad v skrínkach medzi oblečením. Ja som dúfala, aby som nemala kamarátov, aby som toto všetko mohla robiť potajomky a aby ma neprišli navštíviť domov. Aj partnerský vzťah mi vyhovovalo, keď som nemala. Keď ma priateľ chytil za brucho, tak z toho som mala úzkosť. A mala som takú pomyselnú výhru, keď som mala len kožu na bruchu a žiaden tuk. Môj výber koníčkov, tak ten súvisel s telom na obraze. Napríklad fotenie, video alebo šport. Zaťahovalo som takisto brucho, keď som sa napríklad fotila. Mala som zvyk, že napríklad po škole sa najem, lebo o 3:00 som prichádzala domov, dajme tomu, a po o 3:00 som mala také posledné jedlo dňa. Toto mám častokrát aj teraz, lebo pamätá si to moje telo. Aj keď som plná a prídem domov, musím si napríklad niečo dať, aj keď som jedla vonku. Mal som veľa konfliktí, taktiež s rodinou, aj s kamarátmi. Oddych znamenal zlyhanie. Jedine, kedy som vedela oddychovať, tak to bolo, keď som mala rest day. Keď som chcela nejaké jedlo kúpiť z obchodu a niekto mi volal a pýtal sa ma, čo chcem, tak ja som presne pýtala, aby mi odfotil regál, aby som mohla vybrať si tú najmenej kalorickú potravinu, napríklad podľa obalu, pretože ja už som presne vedela, ktorá má najmenej kalórií. A presne potom som povedala, že ktorý regál, ktorý rad, veľmi to obmedzovalo môj život. Dokonca ja som nevedela ani sa najesť len tak intuitívne. Ja som sa riadila presne podľa časov, napríklad presne o 12:00 pri napríklad fastingu. Dokonca ja som čakala s príborom pri jogurtiku alebo pri nejakej kašičke a začala som to jesť, až keď odbila 12. hodina. Taktiež som týmto chcela si oddialiť pocit hladu, napríklad nezačať jesť o 3:00, ale o 4:00, s tým, že by som vedela, že toto bolo posledné jedlo dňa, takže je tam menšia šanca, že by som do večera mohla byť hladná. A mala som taký mindset, že som si hovorila, však príde nejaký deň, kedy si budem mohla dovoliť jesť viacej, tak nejaký deň do budúcna, tak si to vykompenzujem teraz dneškom, kde je minimum. Dokonca som rozmýšľala, či z puru nie sú kalórie a premývala som potom riady niekoľkokrát vodou, aby som zmyla každú jednu čiastočku. Jedla som dookola tie isté veci. Ja by som mohla cez kopírák urobiť to také video, že čo som dnes jedla. Keď už som na niečo mala chuť, tak ja som si to kúpila, ale nakoniec som to nezjedla a ostalo to, skazilo sa to. Ja som si hovorila, že napríklad do budúcna, keby mi trebalo schudnúť, tak to, čo som sa naučila behom poruchy príjmu potravy, by som využila. Som si hovorila, že na čo toľka drina hladovkou, keby sa mám vrátiť na pôvodnú váhu. A bola som spokojná, napríklad len keď som sa cítila disciplinovane, ale sú aj iné spôsoby, ako to dosiahnuť, taký tento pocit. A mala som úzkosť, aj keď som bola hladná, a aj keď som sa najedla. Ja som vedela, že napríklad keď prekonám ten taký prvotný nával pocitu hladu, tak potom sa to upokojí a už mi nebude napríklad tak zle.
Sledovala som rôzne stránky, ktoré sa zameriavajú na diety a dostali sa ku mne veľa mýtov, ako napríklad vylúčiť sacharidy, vylúčiť tuky, nejesť po 18. hodine. Ja som tú stravu riešila tak, ako keby som bola v príprave a chcela som ešte aj súťažiť vo fitness v takom stave. Myslela som si, že tieto abnormálne rituály mi vyhovujú a že aspoň túto jednu časť života mám plne pod kontrolou. Počítala som s tým, že takto budem jesť celý život, napríklad bez cukru. Mne sa na jedno jedlo zdalo napríklad 500 kalórií veľa. Maximálne som mala napríklad 300 kalórií na jedlo, lebo sa mi to jednoduchšie rozpočítavalo na napríklad 1000 kalórií. Na raňajky som si dala 300, obed 300 a veľa toho som kontrolovala cez čísla, ako napríklad párne čísla. A potom mi pomohlo narušiť toto správanie, to, že tie párne čísla, napríklad 2000 kalórií, som zjedla 2073. A to sa netýkalo len jedla, ale taktiež váženia. Schudnúť vždy na koncové číslo 0 alebo 5. A ja som si vždy hovorila, že ešte dám ďalšie 5 dolu. A oblečenie, tak to bol zdroj úzkosti. Obliekala som si napríklad tie najmenšie rifle a kontrolovala som to, či som pribrala spodné oblečenie, tak ten bol ukazovateľ. A keď som stratila menštruáciu, tak ja som si hovorila, že dobre, aspoň nebudem mať bolesti, krvácanie. Chcela som chudnúť rýchlo a hneď, tak som nastavila extrém. Tak aj telo odpovedalo extrémne. A veľa vecí úplne takých normálnych som si začala vyčítať. Napríklad to, že môj frajer neraňajkoval a ja som raňajkovala. Zvykne byť také odporúčanie, že ako narušiť to zapisovanie jedla a kontrolu, že si vymazať kalorické tabuľky. To som vyskúšala, ale to mi nepomohlo. Ale pomohlo mi nechať si ich v mobile, ale používať ich ako keby vedomo. Bol to taký ukazovateľ, že už nie som na nich závislá. Ale vtedy moja sebaláska bola na bode mrazu. Ja som vôbec nebola so sebou spokojná. Mala som strašne zlý vzťah so sebou. A to potom pokračovalo aj v excesívnom cvičení. Ja keď som cvičila napríklad nohy, tak aspoň som zapájala zároveň aj ruky. Pri sedení som zatínala svaly, pri chôdzi. Keď som si merala telo, tak ja som si merala tú najhrubšiu časť, napríklad brucha, a merala som sa napríklad nafúknutá, že som sa nadýchla a myslela som si, že celý život už budem žiť v deficite, nie že v udržiavačke. Pri uzdravovaní bolo oslobodzujúce si napríklad nasýpať cereálie bez váženia a počítania. Aj napriek tomu, že potom nasledovali výčitky. Ale už len to, že si niečo nezapísať a nerátať to už bol pokrok. A v tej fáze uzdravovania som sa veľmi sústredila na to, aby som sa cítila ako predtým, proste pred chorobou, kedy som nemala tie myšlienky okolo toho. A teraz už chápem, že sa nedajú vymazať spomienky, ale len prijať to, že to bolo. Prešla by som teraz ku spúšťačom. U mňa si myslím, že mohlo hrať aj rolu to, že som nemala istú časť života pod kontrolou. V detstve to bola častá zmena prostredia a sťahovanie. Bývanie mal pod kontrolou majiteľ, ktorý to prenajímal. Chýbala mi taká pomyselná istota zázemia, takže neistota života nepridá psychike, ale viem, že spúšťačom sú nanosy malých vecí, ktoré majú dopad na psychiku. Taktiež udalosti v živote alebo situácie, s ktorými sa človek nevie vysporiadať. A spúšťač tak to nie je len veta, ale to všetko, čomu je človek vystavený. A čomu bol vystavený, necitlivá poznámka len zabrnká na slabosť predispozície. Nemusíš mať podvahu ani nadvahu na to, aby sa ťa niečo dotklo. Každý môže mať iný súbor rizikových faktorov. Ľudia somatizujú stres a nevedia ho zvládať a začnú kontrolovať svoje chudnutie. Človeku sa rúca svet a potrebuje sa ako keby niečoho chytiť. Manipulácia s jedlom, tak to je len stratégia vyrovnania sa s tými pocitmi. Chudnutie je
závislosť a priorita. Chudé telo ale nie je kritérium, napríklad anorexie, a nie je to ukazovateľ problému. Aj človek so zdravou váhou môže mať poruchu príjmu potravy. Dôležité je to, čo je v hlave a mentálny problém. Takže neporovnávaj sa napríklad s extrémnymi prípadmi anorexie, s fotkami a tým, že si to potom ospravedlňuje, že no ale veď ja na tom ešte nie som tak zle, keď nevyzerám napríklad takto. Ale duša trpí, aj keď to nevidno na tele, že je poznačené. Keď niekto povie, že by sa mu hodila anorexia na schudnutie, tak nie. To nie je, že vyskúšaš to a potom skončíš, keď si povieš, že už dosť. Poznačí to človeka a nedá sa s tým len tak skoncovať. Je to ako keby forma závislosti. Detstvo je v tejto oblasti veľmi kľúčové. Veľa vecí si nesieme práve z detstva. Napríklad to, ako reagujeme na veci. Psychika dieťaťa, tak tá je krehká. Treba skúmať traumy z minulosti, či si nekompenzujeme nejaké veci, ktoré sme predtým nedostávali ako dieťa. Možno si z detstva nesieme pohľad na seba skrz pohľad niekoho iného. Napríklad rodiča. Keď dieťaťu hovoril rodič, napríklad nejedz tú čokoládu, budeš tučná. Všetko v zdravej miere je potrebné. Áno, aj cukor. Záleží od množstva. To množstvo práve robí jed. Treba si položiť otázky. Aký vzťah ku svojmu telu mala tvoja mama? Aké stravovacie návyky u vás fungovali? Či ste večerali spolu pri jednom stole? Či si nemal striktnú výchovu a režim? Alebo či nevládol kult tela vo vašej rodine? Či si nemal dlhodobé potvrdenie svojej hodnoty skrz vizuál? Aké pomery sú v rodine, to tiež hrá rolu, či nechybali city. Vieme pracovať s tými naučenými mechanizmami a vieme sa naučiť reagovať na nezdravé myšlienky. Niekto si možno z detstva nesie zneužitie. Detstvo a puberta, tak to je najdôležitejší vek, ktorý ovplyvní potom všetko. Nastávajú hormonálne, emocionálne, fyzické zmeny. Čo sa týka prejedania, tak napríklad môže hrať rolu aj to, keď dieťa, ktoré v detstve má len dookola jedné a tie isté potraviny, napríklad polotovar pizza na večeru, biely rohlík každý deň na 10. A chýba tam tá rozmanitosť nejakého jedla. Akože áno, chápem, veľa rodín si to nemôže dovoliť, ale potom, keď to dieťa proste príde do nejakej rodiny, kde je nejaká väčšia hojnosť a je tam toho veľa na výber, tak čo nemáš, to chceš. A potom to môže prejsť do prejedania, ale určite máme byť vďační za každý jeden kúsok chleba. Alebo keď sa v rodine nevarí, alebo len zriedka a stále sa opakujú stále nejaké jedné a tie isté jedlá, ako napríklad objednaná pizza, tak môže byť potom problém v dospelosti, keď už dieťa odíde z domu do vlastného a zrazu bude mať na výber, tak nestihne sa ako keby na to adaptovať. Môže to prejsť do prejedania. Rolu hrá aj to, medzi akými ľuďmi sa pohybuješ. Napríklad nátlak spoločnosti, tá manipulácia s jedlom, tak to môže byť aj kompenzácia iných aspektov života, napríklad obavy o vzťahy. Mne pomáha nastavenie, že nech sa stane čokoľvek, tak to zvládnem. Aj keby ťa odpustil partner, tak to zvládneš. Niekto môže byť napríklad v nefunkčnom vzťahu, kde sú časté prvky manipulácie alebo dlhodobá izolácia, napríklad cez COVID, v karanténe. V domácnosti môže vzniknúť tzv. Ponorka. Obe prípady, tak ako napríklad v covide, sme nemali život pod kontrolou. Ja som chcela napríklad istú čas ovládať a na tú som sa zamerala. Takže kontrola sa zdala ako nejaké v úvodzovkách zvládanie chaosu v živote. Je to ilúzia. Musíš pochopiť, že nie všetko môžeš mať pod kontrolou. Ale to neznamená, že keď to pod kontrolou nemáš, že to musí dopadnúť nutne zle. Prešla by som teraz ku sebaláske. Dôležité nie je len to jedlo, čo konzumujeme, ale aj to, kým sa obklopujeme. Či si spokojný sám so sebou, ako žiješ, nielen ako vyzeráš, ale akými ľuďmi sa obklopuješ,
Ak budeš vnútorne sa mať rád, tak urobíš všetko preto, aby si bol zdravý a mal ľudí okolo seba, ktorí ti neškodia. Telo ti napovie, keď sa negatívne cítiš po stravení s nejakou toxickou osobou. Odpoveďou tela môže byť napríklad bolesť hlavy alebo tráviace problémy. Psychosomatika hrá veľkú rolu v takých veciach. Sebaláska je najdôležitejšia energia, ktorou sa treba krmiť. Môžeš si len takú sebalásku dávať, akú si myslíš, že si zaslúžiš. Zároveň sa netreba teraz na silu trápiť vetami, ako je napríklad, že som najlepšia, ak to úprimne nemyslíš. Ale treba nájsť cestu k tomu, aby si sa k takým myšlienkam priblížila a povedala si to naozaj úprimne. Treba prenastaviť mysel. Výnimočnosť človeka je byť iný, ako sú iní. Keď máš negatívny obraz o sebe a nepríjmeš, že si odlišná a tým si jedinečná, nebudeš mať zdravý vzťah so svojím telom. Je tvojou súčasťou a treba si to telo vážiť tak, ako tela svojich milovaných a blízkych. Takže skúsme sa ku sebe chovať a správať tak, ako by sme sa chovali k iným. Napríklad pri servírovaní jedla, keď si odopierame. Odopieral by si to napríklad svojmu priateľovi, tak prečo to takto pripravuješ sebe? To, čo vyžaruješ, tak to priťahuješ. Si málo, si veľa, pre správnych ľudí budeš tak akurát. A pokiaľ nie si pre niekoho dosť, tak ten človek nie je pre teba. Ty máš najväčší dar a to je tvoje originálne telo. Dáva ti možnosť sa športovať, hýbať, cestovať, ochutnávať nejaké nové jedlá, taktiež nové vône, obdivovať umenie iných, tvoriť, počúvať hudbu, prejavovať a príjmať lásku iných. Nepotrebuješ zmeniť telo, ale pohľad a filtre, cez ktoré sa na neho pozeráš. Negatívnym sebahodnotením nepritiahneš pozitívnych ľudí do svojho života. Nemusíš meniť svoje telo len kvôli obdobiu, napríklad leto. Nemusíš sa meniť na to, aby si sa prijala. Chcem podotknúť, že seba zachová sa nerovná sebaláske. Fungovanie tela, tak to je spolupráca cítenia a zachovania sa podľa neho. Telo si napovie, čo chce, na čo má chuť a kedy a koľko. Treba si vážiť svoje telo a dať mu to, čo potrebuje pre zdravé fungovanie. Je to ako natankovanie nádrže. Nemôžeš ísť na prázdnu nádrž. S prázdnym žalúdkom sa nedá žiť plnohodnotný život. Žiješ na zemi preto, aby si žila a nie preto, aby si len prežívala. Prestaňme sa len vážiť, ale začnime si vážiť sami seba. Pamätaj, že nie si odkazaný na externú validáciu od cudzincov, ktorých nepoznáš. Ty nie si len to, čo vidia ostatní ľudia a od vzhľadu neodvodzuj svoju hodnotu. Názor iných ľudí takto nie je ukazovateľ tvojej hodnoty. Pohľad skrz filtre niekoho iného, kto na teba pozerá, nemení nič na tvojej hodnote. Ľudia ťa milujú za to, kým si a milujú tvoje vnútro, nie pre vizuál. Nikto ťa nesúdi a neanalizuje tak, ako súdiš napríklad ty seba. Nemusíš zapôsobiť alebo reprezentovať vizuálom, dajme tomu partnera. Nie si predsa výkladná skriňa. Človek na teba nezmení pohľad, keď sa zmení tvoj výzor. Nemusíš dokazovať perfekt. Ak na teba niekto zmení názor skrz to, tak to bolo len povrchné kamarátstvo a na také ty absolútne nie si odkazaná. Možno máš pochybnosti, že ťa okolie nepríjme takého, aký si. Lenže keď budeš sám sebou, tak len vtedy si nájdeš pravú, skutočných kamarátov, lebo napríklad potenciálny partner sa do teba zaľúbi práve za to, kým si. A to je nemenné. Treba byť pravdivý a nehrať sa na pozlátko niekoho iného. Reálne, koho máš rada, napríklad kvôli tomu, že má úzky pás, alebo má ploché brucho, alebo vysadil cukor, alebo má tenké stehna. Je potreba sa zameriavať na vnútorné kvality človeka. Taktiež mať v okolí ľudí, ktorí na teba nezmenia pohľad, keď nastanú telesné zmeny. Lebo fyzično sa zmení spolu s vekom.
pri tehotenstve alebo môže prísť aj zranenie a nebudeš sa môcť istú dobu hýbať. Jediná konštantná vec vo svete, tak to je zmena. A každú jednu sekundu starneme, no telo máme len jedno. Treba dávať pozor na to, za čo človeka chválime. Je riskantné chváliť za chudnutie, pretože nevieme, prečo človek schudol a ako sa dostal na takúto váhu. Keď budeš mať taký deň, kedy sa nebude so sebou cítiť spokojný, tak sa treba od toho odosobniť a pozrieť sa na svoju verziu seba, napríklad z tretej osoby, nielen na to, ako vyzeráš, ale čo si v živote zvládol. Číslo na váhe ti nedefinuje tvoju hodnotu. Šťastie a spokojnosť nemusí vo väčšine prípadov byť priamo úmerné s kilami. A tak mindset, že až schudnem, tak budem šťastnejšia, ti ubehnú roky života pred očami. Nemusíš absolútne chudnúť na dovolenku alebo cieľová váha schudnúť 5 kg z teba zrejme neurobí šťastnejšiu, ale zdravý vzťah ku sebe a k svojmu telu áno. Keď chceš schudnúť, najprv sa musíš cítiť dobre v svojej aktuálnej koži a na chudnutie sú odborníci, napríklad dietológ, ale žiadni pseudoodborníci. Veľa ľudí väčšinou nevie upraviť mierne a zdravšie príjem a náhle vysadia napríklad sladké a tým organizmus utrpí šok. Netreba si dávať prioritu, že chcem schudnúť, ale napríklad chcem sa cítiť lepšie a prísť na to, čo je to moje prečo za tým. Či to náhodou nie je kompenzácia toho, že si myslíš, že nie si dosť dobrý. Napríklad vyrysované svaly, tak to nemusí byť nutne parameter zdravia a zároveň nedá sa byť celý rok vyrysovaný. Nesústreďuj sa na to, čo sa ti na sebe nepáči, ale skús sa pozerať na to, čo sa ti na sebe páči. Treba pochopiť to, že percento tuku sa v živote bude meniť, ale tvoja hodnota nie. Naša identita nestojí na tom, ako vyzeráme, je viac ako než obvody. Keď niekto chce schudnúť, tak na to netreba ísť prúdko a drasticky ubrať príjem, ale postupne. Lebo schudnúť sa dá aj bez vynechávania istých potravín. V dnešnej dobe sa kladie veľký dôraz na vizuál ženy v spoločnosti. Je veľmi zlé spoločenské nastavenie k tejto oblasti. Jedna z vecí, ktorú vieme na sebe meniť, tak je hmotnosť. A nevieme tak dostupne meniť napríklad výzor. Tým mám na mysli nejaké plastiky. Človek, keď so sebou nie je spokojný, tak hneď rozmýšľa, čo by na sebe zmenil. Nerozmýšľa nad tým, čo by mohol robiť preto, aby zmenil tieto seba deštruktívne myšlienky. Ženské kruhy tak tie sa častokrát nepodporujú, ale samozrejme aj mužské. Treba pochopiť, že porucha príjmu potravy nie je moda ani trend. Ako keď niekto povie, že no, vy mladí, vy už neviete, čo so sebou vymýšľate. Je to skutočný problém, psychický. V každej krajine sú psychické problémy. Samozrejme v nejakých chudobných častiach, ako je Afrika a podobné, tak si nemyslím, že by tam bola tak rozšírená anorexia ako niekde inde. Až veľmi sa tu u nás podľa mňa rieši vizuál. Bežne pri nejakých článkoch, no nejakej celebrite, tak sa rieši primárne postava. Veľmi veľa komentujeme, kto ako vyzerá. A v spoločnosti je tlak na vizuálnu stránku. Ideál krásy je podľa mňa nezdravo nastavený. Napríklad v súťažiach ako je Miss alebo rôznych športoch, ako napríklad krásokorčuľovanie. Treba pochopiť to, že neexistuje len jeden štandard krásy. Veľa ľudí si neuvedomuje to, ako môžu zhoršiť myslenie človeka. Hejt otáčajú na konštruktívnu kritiku a častokrát na sociálnych sieťach sa stretávame s upravenou, skreslenou nerealitou. Ja ako človek, ktorý
sa venujem aj grafickému dizajnu, tak viem rozoznať úpravu na fotke. Napríklad rozťahané pozadie, zmena v textúre, rozmazané pixely, ale samozrejme nalejme si čistého vína a ja na fotky som zvykla vo veľkej miere používať retuš, či už napríklad na tvár, na pleť a podobne. Ale teraz už sa to snažím obmedzovať. No pri poruche príjmu potravy ide rácio bokom a keď sa taký človek pozerá na také fotky, tak vtedy hlava a mozog nefunguje tak ako za bežných okolností, ale tá úprava, tak tá sa netýka len fotiek zďaleka, ale aj videí, pretože už aj tam viete dať trackovať objekt a vyretušovať pohybujúcu sa tvár. Ďalšia vec, tak to je realita. Ako sa napríklad to dievča za tou fotkou skutočne cíti. A netreba porovnávať svoje behind the scenes s highlightmi ostatných. Rozdielnosť je krásna a veľkosť oblečenia nie je dôležitý aspekt života. Pochopiť treba veci ako napríklad to, keď budeš jesť a cvičiť takisto ako niekto iný, tak nebudeš vyzerať rovnako. Alebo keď ti nesedia topánky, tak predsa neodrežeš nohu, ale kúpiš si padnúce. Máme tendenciu sa porovnávať s rôznymi typmi tiel, ale vedomo môžeme prestať sledovať profily, ktoré v nás vyvolávajú zlé myšlienky. Ako je napríklad závisť, hnev, stres, úzkosť. Častokrát sa porovnávame a z toho máme znížené sebavedomie. Také porovnávanie môže prejsť do závislosti až zvyku a závisti. Pri neustalom kontrolovaní sieti môže vzniknúť tzv. FOMO efekt, čo je vlastne strach z toho, že niečo zaujímavé zmeškáš. Ak ti to v aktuálnom stave nerobí dobre, prestaň daný profil sledovať a po vysporiadaní sa z nejakých vecí to môžeš v budúcnosti opäť začať sledovať a už to v tebe nebude vyvolávať potom nejaké negatívne myšlienky alebo spúšťače. Taktiež sa treba na to pozrieť tak, že s čím sa reálne porovnávaš. So ženami, ktoré súťažia vo fitness sfére alebo s ľuďmi v podobnom veku a reálne aj napriek rovnakému veku. Máme rozdielne telo. Takisto máme aj rozdielne životy. Keď už sa porovnávaš, tak skús sa porovnať so sebou samým, ale v rôznych fázach svojho života. Pretože pokrokom je aj napríklad, že aktuálne občasný prepad bol pred pol rokom každodenná tvoja realita. Ale veľmi ľahko spadneme do negatívneho sebahodnotenia. Hlavne pri sociálnych sieťach. Takže kľúčom je vedomé používanie sociálnych sietí. Ja ti prajem, aby to hlavné, na čom ti záleželo, bolo tvoje zdravie. Začnime sa starať o seba a taktiež o iných. Budem vďačná, keď podcast posuniete ďalej. Nikdy nevieš, komu to ešte dnes môže pomôcť. Správajme sa ku sebe ako k osobe, ktorej chceme pomôcť. Buď tým, koho si potreboval, keď si bol mladší. Chcem zachytiť práve takých ľudí, ktorí majú odvahu o veciach otvorene hovoriť. V komentároch by som vás chcela vyzvať, aby ste so mnou zdieľali nejaký najväčší mýtus, ktorý ste počuli v spojení s poruchou príjmu potravy. Budem vďačná, keď sa zapojíte. Keď vyjdeme zo svojej pomyselnej bubliny a odstraníme klapky z očí, tak budeme vedieť lepšie pochopiť iných. Je dôležité si všímať varovné signály na našich blízkych. Pozývam ťa do mojej podpornej skupiny na Facebooku. Chcem pripraviť prostredie, kde svoje pocity budú mohli ľudia otvorene komunikovať. Nie je hanba popýtať o pomoc. Verím, že tieto podcasty padnú na úrodnú pôdu. Budem vďačná, keď sa so mnou podeliš v komentári o skúsenosti spojení s touto témou. Ľudia častokrát nemajú dôveru v to, že ich potreby budú vypočuté a boja sa dať najavo to, že zlyhávajú. Čím viac ľuďom sa to dostane, tým je väčšia pravdepodobnosť, že sa to dostane aj k ľuďom, ktorým to môže pomôcť a ku ktorým sa to dostať má. Ďakujem ti za každú jednu formu spätnej väzby, či už like alebo zdieľanie. Budem vďačná za tvoj odber, podporuješ tým zároveň aj moju ďalšiu tvorbu v budúcnosti. Ďakujem ti, že sme dnes spolu mohli stráviť čas. Spoločne sme silnejší. Verím, že ostaneme v kontakte a vidíme sa pri 3. epizóde. A hlavne komunikujte.